Svätý Mikuláš ani tento rok nesklamal deti a v doprovode aniela a čerta dorazil na pešiu zónu v Šali, aby sa zvítal s deťmi a porozdával drobné sladkosti. Počas čakania, ktoré deťom spríjemňovali materinky svojim divadelným predstavením, si deti ešte rýchlo zopakovali básničky, pesničky či riekanky, aby sa dočkali vytúženej sladkej odmeny. Mikuláš, Davidku, mani sati, mani výšku. Pre oknom, za oknom stojí Mikuláš. Povedz, mám deduško, čo v tom lesi máš. Napokon deti toľko volali na Mikuláša, až ich skutočne započul a prišiel. Prevádzal ho ale aj čert s anielom. Áno, aj do pekla sme dostali zoznam detičiek, ktoré neposlúchali. A presne taký počet som si doniesol aj uhlíkov, koľko detí neposlúchalo. Nie, ja mám poštu z neba, že všetky detičky poslúchali, pomáhali mamičkám aj oteckom. Takže všetky detičky boli dobré. Ako to v skutočnosti je, musí potvrdiť sám Mikuláš. Tento rok boli veľmi dobré, aj veľa ich došlo, aj veľmi krásne recitovali, spievali. Fakt, naučili sa tohto roku veľa. Čiže všetky deti môžu dostať odmenu tento rok? Všetky deti dostanú odmenu. Vidí, moji čertíci len darčeky rozdávajú, nikoho neberú. Musí si vyčistiť zúbky nejaký chlapček a potom pôjde spať a potom Mikuláš dojde a dá mu sladkosti. Výborne, a ešte okrem zúbkov si čo musí vyčistiť? Zúby. A ešte čiž? A čižbičky. A čo by ste vy odkázali deťom a ich rodičom možno takto pred sviatkami v období Mikuláša? No Mikuláš, príchod Mikuláša je neklamným znakom toho, že sa blížia Vianoce, najkrajšie sviatky v roku, tak každému prajem pokoj, mier nielen vo svete, ale aj v rodine, tak aby si každý užil tú príjemnú atmosféru Vianoc so svojimi najbližšími. Michaela Matúšková, Televízia Krea.